Len sa pýtaj, a máte aj pušku, alebo máte malorážku? Alebo strieľate? A tak strieľate? Jednoducho sa skús. Áno. Takže ste biatlonistka? Ste biatlonistka? Je. Tak je tu medzi nami tajný host. Slavná biatlonistka! Počkaj, teraz. Dajte dedukciu. Počkaj, ja viem, ako sa volá, ale neviem presne. Vieš úplne presne. To nemôže byť, lebo sme sa stretli. Nastia tu bola. Fakt? No bola. Paulina no. Tu bola. Paulina tu tiež bola. Ale Paulina má sestru. Paulina má sestru. Paulinina sestra! No? Ticho, nič nebolo. No? A ja mám sestru. Ale ja som chcel. Teraz čo mám urobiť? Musím... Čekaj ho sestra! Keďže ja nemám sestru, nemohol by som mať tvoju. No môžeš mať ty a tvoja sestra. Treba, dobre, dobre. Chcel. Môže mať moju sestru, ale sme sa o tom bavili, že predsa už, keď sme rodina, nemôžeme byť viac rodina. Chcem sa opýtať, že slávna biatlonistka, bolo by dobre, ak by sme naozaj uhádli celé meno, však. To tak obyčajne robievame v tomto kole. Pardon, lebo ja k tej sestre, to je naozaj, ako niekde som začul nejakej východoslovenskej obci takej, dokonca to bola osada, že... Ty čo chodíš za moju sestru? Nemáš svoju? Sedí. Tak, len preto. Len toto mi tak napadlo. No, pardon. Dobre, pardon. Dobre, prepáčte. Mohli by ste mi niekto, prosím, pomôcť. Nie je tu Marcel, je to v kýbli. Je to sled, keď povieš Slečna Fialková. Okay. Slečna Fialková! Áno! Ježišmaria, to nám odlahlo. Ale ja to samozrejme doplním, pretože máme dve fialkové, ktoré sú fantastické. Presne. V biatlone. Paulína tu bola, no, a toto je Ivona Fialková. Samozrejme, že Ivona. Ivona. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som vedel, že Ivona, len kvetinku som nevedel. Presne, toto. Spomenúť. Ivonka, vy ste mladšia ako vy ste tá druhá z tých sestier. Druhá v poradí. A s biatlonom začínala ktorá prvá? Staršia, alebo vy ste ju predali? Staršia Paula, ale ja som tak prirodzene nasledovala veľmi skoro za ňou. A teraz vy sa tak doplňate v tréningu. Aj si tak zanadávate spoločne. Ste vy súperky alebo sestry potom v pretekoch? Ja by som to povedala tak, že keď sme boli mladšie, viac sme boli súperky. Uh-huh. A teraz, čím ten čas plinie a čím už tá biatlonová kariéra je dozretejšia, tak už sme viacej sestry, ktoré si pomáhajú a už sa snažíme poraziť skôr tie zahraničné súperky, nie sami medzi sebou. Jasné, ale darí sa vám, toto je fajn.